No a ďalšia vec, ktorá mňa a Miladku pojí dokopy, je napríklad, že Milada je vysoká a ja mám tiež rád vysokú. Jednu voľnú chvíľu trávim priamo na posede. Máme u nás v hore je taká lúčina a sú tam dva posedy. Je tam južný posed a druhý posed. Častokrát sa začnem na tom posede, čakám. A takto privábim srnu. Práve toto moje vábičské umenie viem zdieľať aj s mojimi priateľmi. Napríklad Alan, môj priateľ, lesník, tiež sedí na posede a priamo cez web and walk, cez chatovanie, my vieme spolu komunikovať. On je na južnom, ja na druhom. A teraz, ide srna, nejde stádo. A práve vtedy musíte zachovať najväčšie ticho, pretože ak raz príde srna ku krmelcu, nikdy viac sa nevráti, ak tam zažije vyplašenie. A preto on povedal, poď ideme končiť. Nie. Počkaj. Počkaj. V četovacom jazyku sa povie počkaj, wait. Skrátka. W ako W. 8 ako 8. Po anglicky sa 8 povie 8. Teda 8 sa povie 8. A keď povie W8, tak to je wait. Čakaj. Takže ak chcete počkať na niekoho, teda aby on vás počkal, stlačte wait. 8. A odmena sa pristaví. Nechcem sa chváliť, ale druhé miesto vo vábení jelenia na Hubertovom parohu 2008.